Dobrý deň. Rada by som vám predstavila audit dátových XML pre vyhľadávače tovaru, ktorý pripravil pán Mergado. Tento audit slúži k nájdeniu chýb a odporúčaniu vylepšenia inzercie tak, aby e-shopy vo vyhľadávačoch tovaru utržili viac peňazí. Poďme si všetko ukázať. Navštívme stránky pána Mergada, kde na hlavnej stránke vidíme záložku audit. Pod ňou si môžeme prečítať podrobnejšie informácie, ako audit funguje. Jedná sa o nástroj, ktorý jednorazovo načítá dátové XML pre vyhľadávače tovaru, nad ním vykoná celú radu testov, výsledky spíše do reportu a pošle na uvedenú e-mailovú adresu. K čomu je to dobré? Tieto testy nám pomôžu odhaliť chyby a práve možno odporúčania, ktoré obvykle vedú k navýšeniu návštevnosti pri rozumných nákladoch e-shopu a tým pádom obvykle aj tržieb. Poďme si to ukázať v praxi. Na stránke auditu vložíme adresu dátového súboru. Ten nájdete obvykle v administrácii e-shopu. Zadajte kontaktný e-mail a odošleme. Na e-mailovú adresu príde správa s adresou pre prehľadnutie výsledkov reportu a ten bude vyzerať asi nejak takto. V našom prípade som si pripravila malé ukážkové XML. E-shopy, ktoré majú tisíce a 10 000 položiek tovaru, tu budú mať o mnoho viac odporúčaní, ako vylepšiť svoju ponuku. Tipy vychádzajú z odporúčaní práve napríklad pre Heureku, Najnákup a ďalšie vyhľadávače tovaru. Na druhú stranu majú často presah do našich marketingových metód. Pri chybách môže ísť napríklad o chybajúce obrázky, ktoré sa týkajú vyhľadávačov tovaru alebo samotných stránok e-shopu. Užívateľia tovar bez obrázkov nakupujú o mnoho menej. Takýchto položiek s chybami môže byť celá rada. Každé odporúčanie obsahuje okrem názvu stručný popis a často textový príklad, ako by mal správny obsah elementu vyzerať. K tomu je možné si potom pozrieť jednotlivé položky tovaru, ktoré si je možné prípadne stiahnuť v CSV súbore. Napríklad pre spracovanie v Exceli, pre zaslanie kolegom a podobne. Audit je k dispozícii zadarmo, takže neostáva nič iné, len ho vyskúšať. Audit obsahuje radu nových pravidiel, ktoré variujú najmä kategórie a parametre. Z tých ďalších elementov, ktoré kontrolujú, uvediem napríklad extra message pri zboží CZ alebo prípadne dopravu pre Heureku. Skutočne tých chýb, ktoré nachádza, býva celá rada, takže stojí za toho vyskúšať. Ďakujem vám za pozornosť.